Pod pravu! Dick, sorry, prepáč. Ty povedz mi predstave, prepáč. Čo ti jebe, ty kokos? To sekal. Dobre, poď na stôl. Keď som zeral na červené. Poď, pozri, ja som jej trafil, ja teraz som traf ty. Jak žena. Vidíš to? Postav to na stôl. Počkaj, nedrž to. Ja ľúbim. Čo ti je, ty som videl. On mu pleskol pásku, Marek mu strašnú plesku. A máme to ešte rád, jak mu pleskol, ty kokos. Toto pôjde na Facebook, Pixo. Toto pôjde na Facebook, to bude úplne halúze najväčšie. Počúvaš, ešte mi niečo posílaš? Ty mi ešte niečo posílaš? Peace! Pozeraj sa! Pozeraj sa! Pozri! Dík, počkaj, pozri sa, hej, máme nebolo. Máme ešte čo takú? Čo ti jebe? Čo si urobil? Na to? Ne, ja som to bol s kamarátstvom. Dobre, však ja tebe s Ale ja viem, ale... Pomeň baram buci. Dobre, Jaké banán bučí. ja ti ešte dám, lebo... Neslabý na tú nohu ti jebe. Dávaj bacha. Dobre. Ale dávaj, neváš, Vici, počkaj, teraz sa dávaj bacha, kašľapeš. Som za to bol, prepáč, to som nechcel. To som ti chcel iba povedať. Ale ty si mi to ukázal. Nešak, som ti to aj povedal. Ja som to aj cítil, áno. Dobre. Áno. Ty čo dal? Stará Matevka. Dáme muziku, počkaj. Ja viem, Vážne, to jak to bolo?